Ahojte, vitajte pri tomto videu, v ktorom sa porozprávame o tom, ako vznikala matematika. Jej história je veľmi dlhá a tak aj video bude trochu dlhšie, preto je správené tak, že ak sa vám ho nebude chcieť pozerať, stačí ho len počúvať a môžete si popri ňom niečo robiť. Tie obrázky v ňom budú len ilustračné a všetko podstatné vám poviem. Tak poďme teda na to. História matematiky začala viac ako 30 000 rokov dozadu. Vtedy vládla na Zemi doba ľadová, všade bolo snehu, mrzlo a bola veľká zima. V tomto čase mali ľudia veľmi ťažký život, horko ťažko mali kde bývať a so stravou to bolo ešte horšie. Živili sa tým, čo bolo. Zberali rôzne ovocie, korienky alebo hríby. Možno sem tam chytili nejaké zviera. Jedla nebolo mnoho a asi ani nebolo výživné. Ľudia sa dožívali nízkeho veku a bolo ich málo. Aby prežili, museli riešiť rôzne problémy. Pýtali sa, ako má niečo farbu, aký to má tvar, koľko toho je alebo ako dlho to vydrží. Ak taký pračlovek držal v ruke napríklad jablko, tak od jeho farby záviselo, či ho mohol zjesť. Ak bolo červené, tak ho zjedol. Ak bolo zelené alebo hnedé, tak mohlo byť buď nezrelé alebo hnilé. Vtedy ho nejedol, lebo vedel, že by mu bolo z neho zlé. Alebo ak chytil nejaké zviera, musel rozmýšľať, či je dostatočne veľké na to, aby sa z neho najedla celá rodina. Prípadne, ako dlho im mäso vydrží. Toto bola prvá matematika, s ktorou sa človek stretol. Neskôr sa svoj majetok naučili počítať aj presnejšie, ako povedať, či je niečoho veľa alebo málo. Začali jednoducho. Najprv sa naučili rátať do 2. Keď mal niekto jednu kožu, vedel, že má jednu. Keď mal 2, vedel, že má 2. A ak mal niekto 3 a viac, tak mal skrátka veľa. No a niektoré indiánske kmene to vtedy že vraj dotiahli až po 6. Neskôr sa ľudia naučili rátať pomocou prstov, kamienkov alebo mušlíčiek. Za každú jednu vec mali jeden kamienok alebo mušličku. Napríklad, ak niekto choval ovce, mal za každú ovcu jeden kameň. Keď večer zaháňal ovečky do košiara, tak vždy, keď prešla ovca cez bránku, vybral z kopy jeden kameň. Ak mu na konci už nezostali žiadne kamene, vedel, že ovečky má všetky. Takéto počítanie malo svoje nevýhody. Kameň sa mohol stratiť alebo mušľa sa mohla zlomiť a tak sa tie počty narušili. No a okrem toho prenášať kamene bolo dosť ťažké. Aby si ľudia ušetrili nepríjemnosti s kamienkami, začali robiť zárezy do kosti. Výhodou bolo, že sa ich tam zmestilo veľa, ľahko sa prenášali a nestratili sa. No a najstaršiu známu kosť našli na území bývalého Československa a bola z mladého vlka. Vznikla asi 30 000 rokov pred našim letopočtom. No a najznámejšia takáto kosť sa našla v Afrike v oblasti Ishango. Patrila pavianovi a boli do nej vyrité zárezy organizované po 5. 4 čiary preškrknuté piatou tak, ako to poznáme aj dnes. No a archeológovia predpokladajú, že na nej rátali ľudia dni a mesiace. Problémom kosti však bolo, že sa mohlo zabudnúť, čo sa na nich ráta. Postupom času sa tento problém vyriešil hlinenými doštičkami. Ľudia si robili doštičky z hliny a vyrili do nich zárezy a nechali ich vypáliť. Každá počítaná vec mala svoj tvar doštičky. Napríklad ovce mohli počítať na kruhovej doštičke, sliepky na trojuholníkovej doštičke a misky sušeného ovocia zase na obdĺžnikovej. No a priradenie abstraktného tvaru ku konkrétnej veci bol dôležitý milník v myslení ľudstva, pretože to bol predpoklad k tomu, aby sme sa ako ľudia naučili písať. No a nevýhodou týchto doštičiek bolo, že len úzka skupina ľudí vedela, k čomu je ten daný tvar doštičky priradený. Okolo roku 3000 pred našim letopočtom sa začína klíma oteplovať. Všimnite si, že ubehlo viac ako 30 000 rokov existencie ľudstva a stále počítame pomocou zárezov. A až teraz sa ide niečo zmeniť. Ako som už povedala, podnebie sa začína oteplovať.
Strácajú sa chladnomilné druhy rastlín a ľudia sa už viac nemôžu živiť ich zberom. Zároveň zisťujú, že niektoré rastliny sa dajú zasadiť a pestovať. Rieky zaplavovali svoje okolie a po záplavách zostávala na ich brehoch úrodná pôda. Práve okolo nich vznikajú prvé poľnohospodárske usadlosti. Oteplenie, dažde a úrodná zem zabezpečujú dostatok výživnej stravy pre každého. Viac jedla znamená viac ľudí. Na brehoch Níla vznikajú dve ríše, Horný a Dolný Egypt. Neskôr ich vládca jednej z nich zjednotil a vytvoril tak najdlhšie trvajúcu ríšu v dejinách ľudstva. Trvanie starovekého Egypta sa totiž ráta na tisíce rokov. V priaznivejších klimatických podmienkach sa ľuďom viac darilo a všetkého mali veľa. Hlinené doštičky už nestačili a tak vznikajú posvätené symboly. Dnes ich poznáme ako hieroglyfy. Bolo to egyptské písmo a Egypťania nimi reprezentovali aj počet. Pre každý násobok desiatky bol iný symbol. Napríklad pre 1 to bola palička, pre 1000 lotosový kvet a pre 1 000 000 to bol zajatec. Číslo bolo vyjadrené počtom symbolov pre daný násobok desiatky. Napríklad také číslo 203 141 zapísali tak, že napísali 2 znaky pre 100 000, 0 znakov pre 10 000, 3 znaky pre 1000, 1 znak pre 100, 4 znaky pre 10 a 1 znak pre 1. Nezáležalo na poradí znakov, ale na ich počte. Číslo mohlo byť zapísané sprava doľava, zľava doprava alebo aj zhora dole. Vždy to reprezentovalo ten istý počet. No a dnes takýto spôsob zapisovania čísel nazývame nepozičná číselná sústava. Egypťania využívali svoje písmo a čísla hojne, pretože sa venovali mnohým činnostiam, pri ktorých bolo treba viesť záznamy. Napríklad obchodovali so susednými národmi, aby získali nejaké vzácne komodity. Bolo to drevo, olivový olej, cín, meď, ale aj napríklad opice. Okrem toho museli vyberať dane, venovali sa stavebníctvu, astronómii, ale aj medicíne. No a na toto im stačila pomerne jednoduchá matematika. Vedeli sčítať, odčítať, násobiť a trochu deliť. Vedeli riešiť jednoduché lineárne a kvadratické problémy a tiež vedeli vypočítať obsah štvorca, obdĺžnika a kruhu. Vtedajšiu matematiku si však nemôžeme predstavovať takú, aká je dnes. Na riešenie problémov používali slovné postupy, ktoré neboli všeobecné a ani veľmi presné. Takú egyptskú úlohu si môžeme ukázať na príklade. Budeme rátať rozmery skladu na obilie. Egypťania používali na meranie zeme iné jednotky ako my, ale v príklade budeme pre jednoduchosť používať naše metre a metre štvorcové. Takže úloha znie: chceme postaviť sklad na obilie, kde sa zmestí 1600 otiepok obilia. Vieme, že na 1 meter štvorcový sa zmestí 8 otiepok. Treba vyrátať, akú má mať sklad rozlohu. Takže si zoberieme 1600 otiepok a vydelíme to 8. Tým ťažkopádnym egyptským delením dostaneme nejakých 200 metrov štvorcových, čiže ten sklad bude mať rozlohu 200 metrov štvorcových. No a teraz treba vyrátať dĺžky tých stien. A Egypťania už poznali nejaké postupy na riešenie takýchto kvadratických problémov, ale keďže mali komplikované písmo, zvykli si veci predpočítať a zapísať do tabuliek. Takže my už keby chceme poznať dĺžku stien tohto skladu, ktorý má mať rozlohu 200 metrov štvorcových, tak by sme pozerali do tabulky po 200 metroch štvorcových a našli by sme nejaké strany, ktoré spolu dávajú 200 metrov štvorcových. No a vybrali by sme z nich také, čo nám najviac vyhovujú. Napríklad by sme vybrali, že 10x20 metrov. No a teda tie naše steny skladu budú musieť byť dlhé 10 a 20 metrov. A ako vidieť, tak v tom riešení sa nepoužívali žiadne rovnice, no a ten postup platí len pre ten jeden daný sklad.
Egypťania používali na písanie štetec a papírus. Písalo sa im dobre a tak si vyvinuli zložitejšie písmo. To ich však brzdilo vo výpočtoch, lebo im dlho trvalo, kým niečo napísali. Naproti tomu Sumeri používali na písanie hlinené doštičky, do ktorých hrili ostrou paličkou. Hlina rýchlo schla a tak museli svoje písmo extrémne zjednodušiť. Vďaka tomu sa im lepšie rátalo a tak mohli riešiť zložitejšie problémy. Sumeri vedeli už vyrátať obsah a obvod kruhu, obsah trojuholníka alebo objem kocky. Položili základ pre pozičné číselné sústavy, v ktorých sa ľahšie a rýchlejšie počíta. Používali 60-kovú číselnú sústavu a tiež vedeli vyriešiť kvadratickú rovnicu typu x na druhu plus bx sa rovná c. Vylepšili násobenie, no ale ich riešenia však stále boli iba slovné postupy a žiadne rovnice. Môžeme si aj ukázať príklad takej babylonskej úlohy, ktorá obsahovala niečo, čo dnes poznáme ako Pythagorovú vetu. Takže máme rebrík opretý o stenu. Vieme, ako je vysoká stena a ako je ďaleko od nej spodok rebríka. Treba vyrátať, ako je dlhý rebrík. To ich riešenie bol slovami opísaný postup, ako nájsť dĺžku rebríka. Obsahoval však predchodcu Pythagorovej vety a nájdenie odmocniny z x. Aj keď vtedy ešte netušili, že to, čo hľadajú, sa bude raz volať odmocnina. Sumerská matematika už obsahovala zložitejšie problémy, ale stále sa však týkala iba tých praktických vecí. Okolo roku 500 pred našim letopočtom začína vznikať staroveké Grécko. Jedno z múdrych rozhodnutí, ktoré Gréci spravili, bolo, že od jedného zo susedných národov prebrali jednoduché písmo. A vďaka tomu sa vzdelanie mohlo rozšíriť medzi ľudí a nebolo už doménou iba vysokého kňazstva a úradníkov, tak ako to bolo v Egypte a Babylone. Okrem toho sa Gréci dosť živili obchodom a tak mohla vzniknúť stredná vrstva, ktorá mala dosť voľného času. A už bolo v tom Grécku veľa ľudí, ktorí mali voľný čas a aj vzdelanie a tak sa mohla matematika dostať k ľuďom, ktorí mali na ňu naozaj talent. Gréci zozberali praktické poznatky Egypta a Babylonu. Nezaujímalo ich iba to praktické použitie, ale chceli ten obrovský zhluk vedomostí upratať a tak začali študovať vlastnosti veci a vzťahy medzi nimi. Najlepšie sa im to asi študovalo pomocou obrázkov a tak vzniklo odvetvie matematiky, ktoré sa nazýva geometria. Medzi slávnych gréckych matematikov patrili napríklad Thales, Pythagoras alebo Euklides. Posledný menovaný napísal knihu Základy geometrie. Je to súbor poznatkov starovekých Grékov a táto kniha sa stala základnou učebnicou matematiky na dlhé storočia a vážime si ju aj dnes. Bola dokonca druhou najprekladanejšou knihou po Biblii. A taký rýchly príklad toho, čím sa Gréci zaoberali, môžu byť následovné Euklidové postuláty. Prvý. Dvomi rôznymi bodmi môže ísť práve jedna priamka. Druhý, každá úsečka sa dá ľubovoľne predĺžiť. Tretí, každému bodu možno opísať kružnicu s ľubovoľným polomerom. A okrem geometrie prišli Gréci na iracionálne čísla, či položili základy logiky. K tým iracionálnym číslam sa viaže taká jedna príhoda alebo skôr legenda. Iracionálne čísla objavili Pythagorejci. To boli študenti združení okolo Pythagorasa. No a oni, ale aj Gréci všeobecne prikladali číslam vyšší význam, že pre nich tie čísla opisovali nejakú takú podstatu bytia, že napríklad nejaké číslo znamenalo zem, iné muž, alebo ďalšie znamenalo žena, ďalšie život a podobne. A oni dovtedy poznali iba proste nejaké takéto tieto pekné čísla, ktoré vedeli spájať dohromady a dávalo im to ďalšie pekné čísla. No a zrazu pri počítaní prepony v pravouhlom trojuholníku, kde odvesny mali dĺžku 1, narazili na číslo, ktoré bolo škaredé, pretože sa vôbec nedalo odmerať. Ono malo nekonečný desatinný rozvoj, vlastne to bola odmocnina z dvojky. No a toto zistenie tých Pythagorejcov veľmi šokovalo, že proste nie všetky čísla sú také pekné.
a pod trestom smrti si slúbili, že o tom nikomu nepovedia. Lenže jeden chudák z nich neudržal jazyk na úzde a skončil utopený v prístave. Takže tá matematika vedela byť niekedy aj poriadne nebezpečná. Grékov postupne pohltila rímska ríša. Okrem umenia a božstiev prebrali Rímania od Grékov aj matematiku. Rímska civilizácia bola dobre rozvinutá, veľa stavala a obchodovala a venovala sa aj medicíne či filozofii. Lenže sa rozvíjala na tom, čo už bolo a to jej stačilo, nič nové nepotrebovala. Neriešila žiadne nové problémy a tak jej stačila aj matematika, ktorá už bola vymyslená. Rímania nepriniesli do matematiky nejaké nové veci, a že vraj používali veľa pravidel len tak od oka vymyslených. Ale čo sa po nich dlho zachovalo, sú známe rímske číslice. Tie sa používali v Európe zhruba do 13. storočia a v nejakej miere ich používame dodnes. Okolo roku 500 nášho letopočtu sa začína rozpadať rímska ríša. Nebolo to zo dňa na deň, ale bolo to tak postupne. To pre ľudí znamenalo stratu stability a pokoja, pretože už mier nestražila veľká rímska armáda. Hoci kto mohol prepadávať na cestách či vydrancovať osady. Nové nástupnícke štáty ešte neboli, tak sa človek ani nemal kde domôcť svojho práva. Do Európy potom ešte zavítal mor a ľudí kosil hlava nehlava. Aby toho nebolo málo, prichádzajú neúrodné roky a daždivé letá. To málo, čo sa urodí, splesnivie a tak koho nedostane mor, toho dostane hlad a zlá strava. V takýchto podmienkach ľudia mali dosť čo robiť, aby prežili a nie sa ešte zaujímať o svet okolo seba. V niekoľkých nasledujúcich storočiach, to tak zhruba do roku 1400, Európa dieru do matematiky nespraví a jej objavovanie sa presúva inam. Kým v Európe sa snažia prežiť, rozvoj matematiky sa presúva do Indie a Perzie. Tieto národy prebrali poznatky od Grékov, zachovali ich a dokonca ich rozšírili. Hlavne vďaka tomu, že sa venovali obchodu. Indovia obchodovali hlavne s drahými látkami a korením. Keďže obchod generuje aj straty, potrebovali si ich nejak zaznačiť. No a tak prišli na záporné čísla. Inak záporné čísla sa objavujú aj v Číne. Tam si stratu zapisovali červenou farbou a zisk čiernou. Preto aj dnes hovoríme, že keď je firma v strate, tak je v červených číslach a keď je v zisku, tak je v čiernych číslach. Okrem záporných čísiel Indovia používali nulu, čím ukončili jej dlhý proces objavovania. Niečo ako nula sa objavuje dokonca už u Sumerov, ale ľuďom dlho trvalo pochopiť koncept nuly. Lebo keď mám nulu, tak čoho mám vlastne nulu? Mám nula oviec, alebo nula šiat, alebo nula nejakých hrncov, alebo čoho? No a toto im dlho trvalo pochopiť. A okrem toho Indovia ešte aj položili základ pre arabské čísla. Arabovia sa zaoberali podobnými vecami ako Indovia. Išiel u nich obchod a astronómia. Na prelome 8. a 9. storočia žil významný perský matematik, ktorého meno sa píše Al-Khwarizmi, ale číta sa neviem ako. Tento Al-Khwarizmi sa zaoberal číslami, lebo veď medzi obchodníkmi sa ani inak nedalo. A vlastne tí obchodníci tie čísla potrebovali. No a on zdokonalil indické čísla skoro do takej podoby, v akej ich používame dnes. Venoval sa aj rovniciam a ukázal, že môžeme prehadzovať členov rovnice z jednej strany na druhu. A tiež našiel spôsob, ako nájsť kladné korene kvadratickej rovnice, ukázal aj riešenie lineárnej funkcie, aproximoval číslo pi a venoval sa objemom a obsahom. Skrátka takým veciam, ktoré by mohli tým obchodníkom pomôcť rýchlejšie a presnejšie rátať. No a o tomto všetkom napísal knihu, ktorá mala v názve Slovo al-Jabr. A po tejto knihe, vlastne po tomto slove, nesie názov celé odvetvie matematiky, ktoré sa venuje číslam a práci s nimi. Je to algebra. A v tej jeho dobe sa však ešte stále tie úlohy riešili slovne. Ak mal niekto prehodiť napríklad číslo 9 na druhú stranu rovnice,
Nenapísal odpočítanie 9 znamienko mínus na oboch stranách, ale svoj postup vyjadril slovne. Niečo ako, že mám neznáme číslo a k nemu je pripočítané číslo 9. Celé sa to rovná číslu 20. Odoberiem číslo 9 z jednej aj druhej strany rovnice a dostanem, že neznáme číslo je rovné 11. Teraz sa vrátime naspäť do Európy medzi roky zhruba 1400 až 1700. Mor síce ešte občas potrápil, ale aspoň počasie sa zlepšilo a tak mali kvalitnejšiu strávu ľudia. Už boli aj zastabilizované nové štáty, čiže bolo menej banditov a ľudia sa mohli pokojne venovať svojmu životu. Už nebol až taký problém prežiť a tak sa zase mohli viac venovať svetu okolo seba. Nové kráľovstvá ako Francúzsko, Španielsko, Portugalsko, Holandsko, Veľká Británia vyrástli z tej divokej Európy, ktorú tvorili husté lesy a obývali všelijaké kmene Keltov, Germánov a podobne. No a tieto nové štáty potrebovali zaistiť svoj chod, nejakých vojakov, úradníkov, potrebovali postaviť paláce a budovy a na to všetko bolo treba peniaze. Ale aj ľudia, teda šlachtici, sa chceli obliekať do drahých látok a koreniť exotickým korením. Oni obchodovali s Indiou, čiže chceli ten obchod posilniť a rozšíriť. A tak začali hľadať nové cesty do Indie. Ako všetci vieme, to viedlo k objaveniu Ameriky. Čoraz viac ľudí podnikalo dlhé výpravy s drahým nákladom. A to bolo nebezpečné. Loď mohla stroskotať alebo ju mohli potopiť piráti. Majiteľ tak utrpel veľkú škodu. A ľuďom napadlo, že by si tie lode mohli poistiť, aby sa im vrátila aspoň časť nákladov alebo strateného zisku, a tak sa zrodilo poisťovníctvo. Tu niekde takisto siahajú aj počiatky bankovníctva, lebo sumy, s ktorými sa pracovali, už boli dosť veľké. No a aj ten výmenný obchod sa pomaly premienial na peňažný. Čiže v tomto čase ľudia čelili úplne novým význam. Navigovanie po oceáne, poisťovanie, bankovníctvo, ale stále aj tá astronómia. No a toto všetko si vyžadovalo pružnejší nástroj, ako bola matematika dovtedy. V tomto čase sa prešlo z rímskych čísel na arabské, pretože sa s nimi ľahšie počítalo. Napríklad také násobenie desiatkov. V arabských číslach je napríklad 47 x 10 je 470. Teda iba sa pridala 0 nakoniec. Ale v rímskych číslach sa úplne zmenia číslice. XLVII, čo je 47 x x, čo je 10, sa rovná CDLXX, čo je 470. Tiež sa zaviedli písmenka a symboly, teda napríklad symbol pre plus, mínus, odmostinu rovná sa a tak. Z dnešného pohľadu sa tie písmenka zdajú v matematike výrazná komplikácia, ale nie je to tak. Pretože zapisovanie a čítanie postupov v slovnej forme je oveľa zložitejšie, ako keď sa to rýchlo a šikovne zapíše písmenkami. Môžeme si zobrať napríklad takú Pythagorovú vetu, že C sa rovná odmostina z A na druhu plus B na druhu. Keď tam vidíme to na druhu alebo odmostinu, tak vieme, čo máme robiť. A je to proste zapísané krátko a rýchlo, ale skúsme si len tak v hlave prejsť celý postup slovne. A to je dosť dlhé. Ja z neho teraz zoberiem len také, že umocnenie A na druhu, tak to mohli opísať nejako takto, že zoberieme si nejaké číslo, vynásobíme to samým sebom a výsledok si zapamätáme. Proste už len to umocnenie A na druhu je zložitejšie, neprehľadnejšie a dlhšie ako ten vzorec tej Pythagorovej vety. No a okrem tohto sa ešte vtedy riešili rovnice 3. a 4. rádu a začalo sa používať aj počítadlo. Ľudia v renesancii svoje činnosti výrazne skomplikovali. S loďami sa už nechodilo iba popri pobreží, ale plavili sa cez oceány. Obchod neznamenal iba to, že ja ti dám topánky a ty mi daj za ne dukát. Už vtedy existovalo solidné účtovníctvo, existovali prvé banky a poisťovne. No a samozrejme astronómia. Študoval sa pohyb planét po oblohe, vynašiel sa heliocentrický model slnečnej sústavy či prvé ďalekohľady.
No a toto všetko prinieslo problémy, ktoré už nebolo možné riešiť geometricky alebo nejak slovne. Lebo do tých čias sa problémy riešili tak, že sa buď tak opísali, alebo sa previedli na geometrický problém, teda že sa narysovali, zmeralo sa, čo bolo treba a to bol výsledok. Lenže teraz sa im to už nedarilo kresliť, pretože im vznikali všelijaké krivky alebo príliš dlhé čiary a s tým si už nevedeli poradiť. Našťastie krátko po renesancii na začiatku 17. storočia prichádzajú dvaja francúzski skoro matematici, René Descartes a Pierre de Fermat. Hovorím skoro, lebo prvý bol aj filozof a druhý bol profesionálny právnik a matematiku mal ako hobby. Ich tie nedoriešené problémy renesancie trápili a tak hľadali nástroje, ako ich vyriešiť. A aj našli. Obaja skoro súčasne a nezávisle od seba prišli na niečo, čo dnes voláme analytická geometria. Jednalo sa o to, že zistili, že geometrické útvary sa dajú opísať pomocou algebraických rovníc. Už sa im to robilo dobre, lebo v ich dobe existovali rovnice, symboly aj písmenka a tak to mohli spraviť všeobecne. Oni si na to vymysleli taký nástroj a dnes ho voláme súradnicová sústava, kde mohli každý bod v rovine opísať súradnicami, teda číslami a vo všeobecnosti písmenkami. No a od tohto už bol len krok k tomu, aby opísali celé útvary pomocou čísiel. Napríklad taká priamka. Z geometrie ju poznáme ako rovnú dlhú čiaru tvorenú nekonečne veľa bodmi. Oni ju popísali niečím, čo sa podobalo dnešnej rovnici x sa rovná a plus t krát vektor s. Teda, že ak poznáme bod na priamke a smerový vektor tejto priamky s, tak vieme opísať hociaký bod na priamke a to tak, že skracujeme alebo predĺžujeme pomocou toho t, čo je vždy nejaké číslo, ten smerový vektor priamky a potom ho prirátame k tomu bodu a, čo poznáme. Vďaka tomu sa dalo pracovať so zložitými alebo veľmi veľkými útvarmi. Dokonca aj s takými, ktoré v našom svete neexistujú, pretože majú viac ako 3 rozmery. Na prácu predošlých generácií a hlavne Descartesa a Fermata nadviazali ďalší veľkí vedci a to Newton a Leibniz. Oni žili na konci 17. storočia a tú svoju vec znovu objavili v zhruba rovnakom čase a znovu nezávisle od seba. No tento objav rozduchal medzi nimi poriadnu hádku. Ja si ten príbeh nepamätám presne, ale išlo o to, že mali nejakého spoločného známeho. No a Newton mu napísal list, kde ten objav zmieňuje. Leibniz ten svoj objav však uverejnil skôr ako Newton a tak Newton obvinil Leibniza, že to opísal z toho listu. A neprišiel na to zo svojej hlavy. História však ukázala, že obaja na to prišli sami. No a oni objavili kalkulus, teda derivácia integrály. Kalkulus sa zaoberá štúdiom zmien. Ide o to, že ako sa nejaká veličina mení v závislosti od inej, napríklad od času. Že keď si zoberiem nejaký čas, tak budem vedieť vyrátať, že ako tá veličina vyzerala v danom čase, ako sa zase do nejakého iného času zmení. Napríklad sledujem pohyb planet, tak budem vedieť vyrátať, že kde sa budú nachádzať o rok alebo kde boli pred mesiacom. No a spravili to tak, že zobrali rovnice analytickej geometrie a použili ich na opis veličín. Napríklad, keď sa dal nejaký jednoduchý pohyb opísať priamkou, tak zobrali rovnicu priamky a x-ová súradnica bodu bol čas a rýchlo spoznali a vedeli z toho už vyrátať dráhu. To bola tá y-nová súradnica bodu. A vďaka tomuto vieme pomocou matematiky predpovedať budúcnosť alebo sa pozerať do minulosti. Na začiatku 18. storočia už mala matematika dobrý vedecký základ. V priebehu nasledujúcich 200 rokov sa to ešte viac zlepšilo. Bolo to spôsobené tým, že nastal prudký rozvoj vedy a techniky. Počas týchto 200 rokov boli vynájdené rôzne vynálezy a objavy. Z tých veľkých sú to napríklad párne stroje, motory, lietadlá, fotografia, elektrina, počítače či telefón.
Z tých menších to bolo v 18. storočí napríklad sejačka, hasiaci prístroj, ortuťový teplomer, sitená voda či bicykel. V 19. storočí sa izoloval draslík a sodík, Mendelejev spravil periodickú tabuľku prvkov, vynašla sa anestézia, aspirín a napríklad prvýkrát sa použil pojem dinosaurus, či sa vynašiel zatvárací špendlík. Na svet prišli aj modré džínsy alebo kartónová krabica. Skrátka, v týchto 2 storočiach majú korene mnohé veci, ktoré dnes používame. Pre matematiku je dôležité, že začína objavy predpovedať a nielen ich opisovať. Takto našiel Maxwell vo svojich rovniciach elektromagnetizmus, či sa predpokladala existencia planéty Neptún. V matematike samotnej nastal rozvoj funkcií štatistiky alebo napríklad logaritmov. Dôležité je, že matematika sa oddeluje od všetkého, čoho bola doteraz súčasťou, teda oddeluje sa od filozofie, astronómie, obchodu, techniky či fyziky a stáva sa z nej samostatná vedecká disciplína. Na začiatku 20. storočia boli vedci takí, že my už skoro všetko vieme, doladíme iba zo pár vecí a bude hotovo. No a príroda na to, že môj zlatý, tak to teda nie, tu máte ďalšiu robotu. Pretože tí vedci sa zaoberali aj elektromagnetickým žiarením a zistili niečo takéto. Že zobrali kus kovu a začali ho zohrievať. Keď sa kov veľmi zohrieva, začína svietiť. Najprv na červeno, ale čím viac sa zohrieva, tým viac sa to svetlo posúva smerom k nižším vlnovým dĺžkam. Ide teda od červenej cez oranžovú, žltú, modrú až po bielu. No a vedci zistili, že keď ten kov rozohrejú, čo to dá, mal by vyžarovať nekonečné množstvo energie. A to je problém, lebo toľko energie nie je ani v celom vesmíre. Tak začali skúmať, že prečo sa to deje a tak. A zistili, že častice veľké ako atómy a menšie sa správajú úplne inak, ako sme zvyknutí. No a tak vznikla kvantová fyzika, ktorá sa teda zaoberá malými časticami. Takisto sa skúmal aj vesmír a zistilo sa, že ani veľmi veľké veci ako čierne diery, supernovy či galaxie sa vôbec nesprávajú tak, ako sme si predstavovali. Einstein prišiel na to, že ohýbajú, skracujú či naťahujú priestor, no a ani ten čas neplynie všade a pre všetkých rovnako. O tomto vlastne hovorí jeho známa teória relativity. No a takto vznikli teórie, kde sa veci dajú len veľmi ťažko spoznávať pomocou experimentov. Aby sme sa o nich predsa len niečo dozvedeli, boli vytvorené rôzne matematické modely a teórie, ktoré nám ich pomôžu spoznávať na papieri. Komplikované teórie a množstvo výpočtov pomohli rozvíjať počítače, pretože tie boli na to ako stvorené. Vedeli zvládnuť množstvo výpočtov bez chýb a za veľmi krátky čas. Okrem vytvárania nových teórií, matematika pokračovala aj vo zovšeobecňovaní a abstrakcii poznatkov, ktoré už boli. No a tie nové teórie sú už hodne vzdialené od bežného života, tak iba vymenujem niektoré z nich. Čiže v 20. storočí sa matematika venovala oblastiam ako teória grúp, topológia, analýza funkcií, teória chaosu, teória hier, teória singularity či teória uzlov. Dnes v 21. storočí pokračujeme v matematike ďalej. Čiže pokračuje rozvoj divných teórií, ktorých sa bežne ľudia boja. Napríklad je to topológia, diskrétna matematika, teória grúp, teória čísel či dynamické systémy. Toto všetko nám umožňuje pokračovať v poznávaní sveta ďalej. Stále skúmame vesmír, našli sme napríklad gravitačné vlny či jednu z prvých hviezd. Poznatky z kvantovej fyziky zasa umožnili vznik kvantovým počítačom, ktoré rádovo urýchlia výpočty. Vyrábame procesory, kde sú súčiastky tak malé, že ich za chvíľu budú ovplyvňovať interakcie atómov. Vďaka klimatickým modelom sa zase zdokonaluje nielen predpoveď počasia, ale vieme pozrieť do budúcnosti, že ako bude klíma vyzerať o pár rokov neskôr. Štatistické modely zase pomáhajú spracovávať dáta a vyťahovať z nich dôležité informácie. Najznámejším fenoménom z tohto všetkého je však umelá inteligencia. O nej by sa dalo natočiť samostatné video, no v skutočnosti to však nie je žiadna mágia.
Umelú inteligenciu tvorí pomerne jednoduchá matematika. Nejaké násobenie, ščítanie, odčítanie, nejaké derivácie a pár funkcií. No a tu budeme exkurziu do dejín ľudského poznávania končiť. Čiže matematiku by sme sa mali učiť preto, aby sme pokračovali v niekoľko tisícročnom úsilí ľudstva poznávať svet okolo seba a robiť ho lepším miestom na život. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, aj keď bolo trochu dlhšie, a tiež dúfam, že už budete vedieť, že matematika nespadla z neba na to, aby sa ňou mohli trápiť deti, ale že je to nástroj, ktorý sa vyvíjal od pradávnych čias a dokážeme pomocou neho veľa vecí. Tak ahojte a vidíme sa na budúce.